Dobrý deň. Dnes by sa so vám rada predstavila základné prvky administrácie aplikácie Mergado. Tvorbe nového exportu sme sa venovali v minulom videu. Teraz máme jeden e-shop a niekoľko exportov pre rôzne vyhľadávače tovaru. Na vrchnej lište vidíme 4 záložky. V exportoch sa práve nachádzame. V nastavení e-shopu môžeme meniť jeho názov, adresu a môžeme nastaviť avatar e-shopu. V Mergadovej kľúčenke, tzv. keychain, môžeme mať uložené heslá na prepojenie s cenovými porovnávačmi. V záložke oprávnenia môžeme nazdielať prístup k e-shopom ďalším kolegom z pracovného týmu. Stačí uviesť e-mail, ktorý využívajú do aplikácie Mergado, vybrať úroveň oprávnenia a odoslať pozvánku. Na poslednej záložke aplikácie vidíme spustené aplikácie pre e-shop a ich správu. Teraz sa poďme pozrieť na nastavenia samotného exportu. Na stránke Prehľad znovu vidíme spustené aplikácie. V nižšej časti vidíme dáta ako napríklad adresa, z ktorej by mal vyhľadávač tovaru dáta stiahovať a informácie o spracovaní dát Mergádom. V časti produkty je výpis tovaru tak, ako ho Mergado spracová pre porovnávače cien a tu môžeme vidieť jednotlivé položky. Na ľavej strane sú dáta v podobe, ako ich generuje e-shop a v pravej sú dáta po spracovaní Mergádom. Upraviť tieto dáta môžeme dvoma spôsobmi. Prvý z nich je editácia detailov tovaru. Otvoríme produktovú kartu, odškrtneme pri požadovanom elemente nemeniť, napíšeme novú hodnotu a uložíme. Toto sa v praxi využíva pre úpravu názvov a položiek potrebných pre správne párovanie do produktových kariet vyhľadávačov tovaru. Zároveň tu máme možnosť rozšíreného rozhrania a možnosť importovať výber. Produktom a pravidlám, ktoré sú vhodné pre hromadné úpravy, ako sú editovanie, kategórii, cien za prekliky a podobne, sa budeme venovať v niektorom z budúcich videí. Ďalšou záložkou sú elementy, Element je zjednodušená značka pre informácie vo feede. Tu si môžete elementy vytvárať, skrývať a vidíte ich prehľad. V záložke premenné ich môžeme vytvárať či filtrovať. Ďalšia záložka sa volá analytika. Tu uvidíte prípadné grafy, pokiaľ Mergádu umožníte prístup do porovnávačov cen cez Mergádu kľúčenku. V záložke História si môžete prehľadnúť históriu práce s exportom a môžete si ho tiež stiahnuť. V nastavení vidíte všeobecné nastavenia ako názov exportu či adresa súboru, z ktorého stiahuje Mergado dáta. Informácie tu môžete editovať. Môžete sa prepnúť na analytiku či export odstrániť. V praxi najčastejšie budete využívať časti produkty a pravidlá, ktorým sa budeme venovať v ďalších videách.